No, spievaj s Ujom, dobre? No, spievaj. Dobrá pesnička? Hej? A kde sme dneska boli, povedz mi? Kde si sa bol hrať? Moto. A kto tam bol? Teta. Aj chlapček tam bol nejaký? Taký chlapček tam bol? Hej. A bol si cikať? A koho sme ešte boli pozrieť? Tietu, áno. A aj Ujo Julo bol v robote? Aj si videl Ujo Jula? A ako sme išli potom domov? Tak. Čo sme otvárali? Bum. Áno. A tatík je kde? V banke. Čo tam on robí? Pracuje. A čo si ho nosí do banky? Čo si nosí on do banky? Ham.